Predstav si takúto situáciu. Som doma sám, nudím sa a neviem, čo mám robiť. To mi môj mozog vnúkne úžasnú myšlienku. Čo tak si ísť vyhoniť? Tejto myšlienke neodolám, tak zoberiem svoj mobil a idem na záchod. Tentokrát spravím ale niečo inak. Namiesto toho, aby som pozeral porno, bo viem, že ho budem dlhšie hľadať, jak by som si honil, tak si začnem predstavovať dievča, ktoré chcem, ktoré sa mi páči, nahé, a ako máme spolu sex. Na toto predstavu sa urobím. Ďalší deň, keď som s týmto dievčaťom, tak nedokážem prestať myslieť na to, jak som si nad ním masturboval. A odtedy sa vždycky pri nej cítim ako goblin. A už ako niečo menej ako ona. Nikdy som to dievča nezískal. Možno aj ty sa ocitol v takejto situácii. Práve preto ti teraz poviem, že tvoja závislosť na masturbácii je vec, ktorá ťa drží od toho, aby si mal frajerku. Že vidím, jak tvoj mozog ti hovorí, ale to nie je závislosť. Naozaj. Prečo, keď dostaneš len najmenšie nutkanie ísť si vyhoniť, tak tomuto nutkaniu podľahneš? Prečo, keď si niekde preč, kde si nemôžeš honiť v tábore alebo na dovolenke s rodičmi, tak prečo je prvá vec, na ktorú sa tešíš, keď prídeš domov, že si vyhoníš? Prečo je to prvá vec, ktorú spravíš ráno, keď sa zobudíš? Alebo prečo tvoja izba smrdí ako semeno a máš šuflíky plné servitok, plné semena? Prečo ťa to drží od frajerky, si vysvetľovať nemusím. Ale nie je to len to, že si vyhoníš nad nejakým dievčaťom, ale pozeranie porna je ešte horšie. Lebo keď pozeráš porno, tak podmienuješ svoju myseľ k tomu, aby si myslela, že ty si len nechutný týpek, čo si proste honí v rohu nad tým a pozerá sa na to, jak druhý dva jebú. Predstav si to z praveku, keď alfa muž, náčelník kmeňu jebe s najkrajšou babou odtiaľ a ty si niekde v rohu a tam si honíš. To samozrejme, že si potom nezaslúžiš žiadnu babu a tvoj mozog si to myslí a tým pádom ani nikdy nikoho nebudeš mať. A možno sa ti nakoniec niekoho podarí získať, ale nejakú 3 z 10 babu, ktorá sa ti ani nepáči, ale dokým je to žena, tak ja som spokojný. Naozaj. Aj tak sa s ňou rozídeš za mesiac. Alebo možno vidíš, že poznáš nejakého populárneho chalana, o ktorom vieš, že určite si honí. A má veľa žien. Ale pravdu povediac, ty nie si ten chalan. A preto pozeráš toto video. Dobre, teraz ti poviem ešte jeden príbeh. 2 roky som sa snažil získať babu. Nejakú frajerku, mal som to stále na mysli. Celý čas mi to svietilo v hlave. A bol to môj najhlavnejší cieľ. Stále ma odmietali. Raz som bol posadnutý jednou babou, pár mesiacov, potom ma odmietla, ešte stále som s ňou bol posadnutý. Potom ďalšou a ďalšou. A takto to šlo. A nie jednu sa nezískal. Potom som sa dozvedel o NoFap. NoFap je to, že prestaneš masturbovať. Vtedy, aj keď som vôbec nebol konzistentný, ale mal som to aspoň v hlave, že to je zlé a snažil som sa, raz som držal 7 dní, potom som to porušil. Potom som vydržal 3 dní, potom som to porušil znova. Potom 4, potom 10 dní. Nebol som
vôbec nie konzistentný v tom, ale zmenšil som. Ale už toto mi pomohlo k tomu, aby som si našiel konečne prvú frajerku. Aj keď to s ňou nevyšlo a chodil som s ňou mesiac, lebo som bol stále lúzer. Robil som iné chyby. Ale už toto mi pomohlo. A potom, potom za 4 mesiace, keď som už 3 mesiace sa nedotkol svojho penisu, sme boli na výlete zo školy. A podarilo sa mi nemožné. Tú najkrajšiu babu odtiaľ som zbalil. A ešte 4 mesiace som s ňou potom chodil. Od toho momentu som nikdy nemal problém s dievčatami. Dobre, teraz som ťa už dúfam presvedčil. Ale NoFap nie je len o dievčatách. Má to o mnoho lepších benefitov. Napríklad, keď máš problém s produktivitou, čož podľa mňa určite máš, lebo 90% ľudí má, tak NoFap na toto pomáha. Lebo ty, keď pozeráš porno a vyhoníš sa, tak uvoľníš hrozné množstvo dopamínu. To je hormón, ktorý sa spája s motiváciou. A keď ho uvoľníš na toto a minieš, tak potom samozrejme, že nemáš chuť potom nič nerobiť. Takisto, keď máš problém s mentálnym zdravím, čož zase 90% ľudí má, tak tiež ti na to pomôže NoFap. A takisto aj so sebavedomím. A teraz, ako na to? No, určite môžeme mindset, že teraz prestaneš a už nikdy to nespravíš, lebo tento habit si budoval roky a len tak sa ho nezbavíš, je to veľmi ťažké. Ale z začiatku ide o to, aby si zmenšil počet, koľkokrát si vyhoníš. Napríklad, keď si honíš 6 krát po sebe, tak už len to, že si vyhoníš raz, je 6 krát menej. A potom pre prvý rok je dobrý gól, ktorý bude fakt dobrý, keď dodržíš, že 100 dní v roku nebudeš masturbovať. A to je obrovský úspech. Lebo nie je to o tom, že keď máš streak 7 dní a potom to porušíš, tak zrazu všetky benefity odídu. Nie, ide o to, že postupne zmenšuješ počet razy, ktorý si vyhoníš. Ako keď ideš do posilovne a tam zvyšuješ postupne váhu a tým buduješ svalstvo, tak tu postupne znižuješ počet, koľkokrát to porušíš a nakoniec sa dostaneš na nulu. Takže snaž sa tento mesiac, keď každý deň vyhoníš takže 30 krát, tak budúci mesiac, keď sa dostaneš na 15 razy, tak to je super úspech. A potom na 5 alebo na 8 razy, tak tiež to je super a postupne takto znižuješ. A nemôžeš mať mindset, že proste teraz strík a keď to poruším, tak už som to porušil, tak môžem si rovno 5 krát vyhoniť. Nie. Práve, že keď to porušíš, tak sa snaž napáchať čo najmenej škôd a ísť ďalej proste, lebo to sa stane, že to porušíš. Určite. Nikto nebol taký, ktorý by zrazu proste prestal. Dobre, a ešte jedna vec, ktorá ti s tým pomôže, je, keď si zlepšíš mentálne zdravie. Vlastne, keď si nezlepšíš mentálne zdravie, tak sa toho ani nedá zbaviť. Lebo sú prepojené tieto veci. A preto si pozri na mojom kanáli, ako si zlepšiť mentálne zdravie a garantujem ti, že ti to pomôže. A ak máš problém s dievčatami, tak teraz pracujem na kurze, ktorý ti od A po Z povie všetko, čo potrebuješ vedieť k tomu, aby sa vedel zbaliť hociaké dievča. A tento kurz budem postupne pridávať na YouTube, takže kompletne zadarmo. A verím, že ti pomôže. Dobre, a ak sa dopozeral až takto ďaleko, tak vitaj v gangu pre mladých maskulných mužov, ktorí
sa chcú zlepšovať a chcú dosiahnuť niečo viac.